Zdravím, ako moment sme na táte pri ďalšom videu, tentokrát to bude trošku inšie fotbalové videjko, na ktoré ste zvyknutí. Dneska ľudia budem tu sám, otestujeme dneska, ako mi to pôjde s mojou slabšou nohou. Dneska ťa lavačka nebudem potrebovať, sorry. Takže ľudia, dneska otestujeme, ak som povedal, moju slabšiu nohu. Budeme ju testovať v rôznych 5 disciplínach, takže som veľmi zvedavý, jak mi to dopadne. Moja pravačka, prosím, našteluj sa dobre. Vonku je ľudia 1 stupeň, tak preto mám čiapku, hej. Takže ako prvé ľudia máme crossbar challenge, mám 5 pokusov. Keď trafím aspoň jeden, ľudia, som rád, hej. Je to slabšia noha. Všetko, čo tu budete dneska vidieť, je so slabšou nohou. Lavačka si konečne oddychne. Toto video dopadne jedným veľkým failom, alebo budem za kráľa. Nič iné nemôže z tohto byť. Jak moc vysoko s tým kopem, nie? Teraz to dám. Ja som si myslel, že tam nedokopnem, ale ja to prekopávam jak nič. Jak sa hovorí, dotrčí sa všetko dobre, tak poviem na to. To bolo zatiaľ najbližšie. Prosím vás, raz to musím trafiť. 9. Posledný pokus, poviem na to. Buď teraz, alebo nikdy. Nie! Neúspel som pri crossbari, tak poviem ľudia na ďalšiu disciplínu, možno, že tam aspoň raz sa trafím. Žonglovanie, takže ľudia, otestujem si svoju slabšiu nohu v žonglovaní. Berme to tak, že keď dám viacej ako 20 so slabšou nohou, tak je to úspech, áno? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 30 na prvý pokus, bum! Žonglovať ako tak ešte viem so slabšou nohou, hej. To bolo rýchle, ľudia, toto bolo easy. Ako tretie tu mám strely spoza 16, čo znamená, že vlastne ja si navedem loptu pred 16 a vyskúšam vystreliť slabšou nohou nejaký zaujímavý gól. Není to na počet pokusov, proste iba uvidíte, ako Lemplavo strieľal so slabšou nohou. Tak poďme na to, prvá strela zo 16 so slabšou nohou. Je veľké blato, ľudia, šmíka sa, možno, že sa zabijem. Bomba. Ľudia, tomu hovorí výkop z peťky. Umiestnená. Aha, neletela zle. OK, dám si posledné 3 pokusy, uvidíme. Či ešte čo nezachránim s mojou slabšou nohou. Do stredu. Nope. Buď teraz alebo nikdy ukázať, že Smilo dokáže strieľať slabšou nohou, dokáže. Wow. Dobrá právačka, Smilo. Ja len sa modlím, že nahrávam, hej? Ľudia, ako predposlednú challenge tu mám volej. A volej je so slabšou nohou, ľudia. Asi každý si vie predstaviť, aké to musí byť strašné pre človeka, ktorý nekope so slabšou nohou skoro vôbec. Postup je jednoduchý, vyžonglujem si do vzduchu, bum, brána, gól. Okay. Ale tá neletela vôbec zle. Mohlo to byť lepšie. Keby ste chceli takéto podobné videa, určite tu dajte vedieť dole do komentárov alebo dajte tam ten like. Alebo keby si chcel vidieť takýto podobný challenge aj s viacerými ľuďmi, tak mi to daj určite tiež vedieť. A pocit, že tá druhá lopta je trošku mäkšia, tak ju nafúkam. Like pre pupu z 12. storočia. OK, dáme si ešte 3 pokusy. Možno, že to nejako zachránim pekným gólom, ale pochybujem. Dobrý home run. Ty vole. Tá letela všade. Dobrá.
Nemôžem sa zbaviť pocitu, že som netrafil ani jeden crossbar, tak aspoň ten jeden so slabšou nohou musím dať. Alebo aj nie. No! Yeah! Ty bol tiež čestno. Asi by to nie je súdené, ľudia, ideme ďalej. OK, ľudia, ako posledný challenge je corner challenge, čiže so slabšou nohou z rohu dať gól. To bude hardcore, no. Tá nešla zle. Druhý pokus je to tam. Ešte 3 pokusy po vrátom. To bolo zlé. To bolo tesné. Posledný pokus, poďme na to. Už sme jeden dali, som spokojný, ale keby padol druhý, bolo by to úžasné. Nie, to bolo konečne po výške točená. So slabšou nohou. OK, to bude všetko z týchto challenge o testovanie mojej slabšej nohy. Keby si chcel viacej takýchto videí už ktoré vedieť, alebo po prípade aké videá by si chcel odo mňa ešte vidieť. Ja idem natáčať teda akorát video na druhý kanál, tak je tak možno čeknúť dole v popise. A ešte raz si ďakujem, že toto pozeráš do konca a za každý like, komentár, keď sa to robí odber, veľmi poteším sa pri ďalšom videu. Čaute.